Halleluja, Bože. Halleluja. Halleluja. Konaj, Bože. Konaj mocno. Konaj Svätý Duchom. Duchom Svätým konaj. Konaj Duchu Svätý. Zmocni sa tých ľudí, ktorí sú slabí. Tí, ktorí sú slabí, nech sú silní na tom mieste, Bože. Nech sú silní. Nech sú silní na tom mieste. Nech sú silní na tom mieste. Je krv Božia. Je obnovená. A nech sú čistí pod tvojou tvárou. Nech sú uzdravení. Čiže to neviem čo, Bože, ale uzdrav, aby to bolo svedectvo. Uzdrav, Bože. Uzdrav mocno mene Ježiš. Uzdrav ducha. Uzdrav ducha. Nech je to sila moci Ducha Svätého. Ježiš, ty si dobrý. Ak si dobrý, tak nieč na tom mieste. Preukaz svoje divy i moci na tom mieste. Duchu Svätý, ako vieš konať. Ako vieš konať. Nečistota nech zmizne. Nech je prítomnosť Božia, ktorá vie dokázať svoju moc. Halleluja. Halleluja. Kristus. Prosím, pomazaný. Prosím, Boží dotyk. Prosím, aby si sa dotkol na tom mieste. Ak ty si tu, Bože, tak privítam ťa tu na tom mieste. Privítam ťa, aby si sa dotkol. Aby si sa preukázal mocou Božou, mocou silou na uzdravenie a na svedectvo Pána Ježiša Krista. Či je to už bolesť, či je to už neviem čo, či je to už ženské problémy, či je to už nádory, či je to už epilepsie, nech zmizne mene Ježiš. Nech zmizne mene Ježiš. Pretože nie vlády, nie síly na tom svete. Ty preber vládu nad všetky choroby, aby sa stali Boží zázrak, Boží moc, Boží sila na tom mieste. Duchu Svätý, prečer sa, Duchu Svätý, preukaz sa, nech si sila na tom mieste. Mocno mene Ježiš. Prosím, nech sláva, chvála na tom mieste je preukázaná Božej milosti a Božej láske a Božej sile. Sformuj, Bože. Sformuj, Bože. Nech srdce je sformované. Nech srdce je uzdravené. Nech je teraz radosť v mene Ježiš. Nech je teraz milosť v mene Ježiš. Či je to už duch, či je to už srdce, či je to už duša. Prosím, mocno mene Ježiš, nech je to sila a moc Kristova, aby sa Duch Svätý preradoval každý jeden život. Keď teba budia konak, ale tu tvánka stvorená tam. Ó, Duchu Svätý, zmocni sa a preukaz sa, Bože, nie ako slabý, ale ako silný vietor, aby sa dotkol, Bože. Dotkni sa, Bože, milosti, prosím. Uzdravuj. Ja verím, že sa dotýkáš. Ja verím, že si Pán a kráľ. Dotýkaj sa, Bože. Dotýkaj sa, Kristus pomazaný. Dotýkaj sa na každé telo a srdce. Dotýkaj sa mocou Božou. Dotýkaj sa. Halleluja. Mocno mene Ježiš. Si Pán a kráľ. Si glória na tom mieste. Chceme sa trásť Teba, Bože. Chceme, aby si nás omyl a očistil Tvojou krvou na tom mieste. Ak si tu na tom mieste. Konaj Božou mocou. Nech Tvoja voľa je voľou uzdravenia. Nech Tvoja voľa je voľou dotykov Božou Bože. Duchu Svätý. Prosím, konaj, Duchu Svätý. Ak je niečo zlé, nie je to moc. Halleluja. Prosím, konaj, Bože. Ty si dobrý Boh, ktorý vieš konať. A Ty si ten, ktorý vieš preukazovať dobré veci. Je tu niekto, ktorý môže uzdravovať si Ty. Konaj svoje skutky. Konaj svoju moc. Nechceme to robiť my.
Nie je to na svedectvo Pána. Nie je to na svedectvo Ducha. Prepusti ju, ďablo, nemáš moc. Duchu nemoci. Nemáš vládu. Nemáš vládu. Nemáš ani síly na tom mieste. Buď slobodná. Buď silná, sestro. Daj Bohu slávu, on je Bohom. On je Pánom nad tvojim životom. Zničím ďabla. Zničím krvou panenkovou ďabla. Nemá moc, nemá vládu. Prosím, Bože. Prosím, aby si sa stal obeťou pre tú sestru Muslimu. Uzdrav. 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 Uzdrav, Bože, uzdrav. Uzdrav, Bože. Halleluja. Halleluja. Niektoré skutky sú mocné. Si privítali Pán medzi nás. Halleluja. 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 Duchu Svätý. Mocou silou ťa privítam, aby si uzdravoval tú sestru. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Halleluja. Halleluja. Halleluja, Bože. Si vítaný na tom mieste. Konaj svoju moc. Konaj svoje dobré skutky. Prosím. Konaj mocne. Konaj mocne, druhý Otče. A si tu na tom mieste. Prosím, preber každý jeden život. Prosím, aby nečistota. Znič klamstvo. Znič nečistotu. Nech je tvoj duch, Pán Pánu a Král Kráľov. Bože, prosím. Prosím. Prosím, Bože, teplotu, Bože. Prosím, oheň. Prosím, ducha. Prosím, silu na tom mieste. My nechceme robiť, Bože, nič bez Teba. Si tu na tom mieste. Prosím, prever vládu. Prever vládu mocno mene Ježiš. Prever tvoju mocnú silu na tom mieste. Tebe patrí sláva i čest. Za skutky, za velebnosť, za dobrotu, za chválu. Halleluja. Halleluja. A vidíš telo Bože na tom mieste. A vidíš, Bože, že potrebuje uzdravenie tela a srdce a ducha a mysle. Ja prosím mocno, Ježiš. Ja prosím Boží dotyk. Ja prosím uzdravenie. Ja prosím krv Kristovu. Nech pomazanie a nech Božia láska Božím dotykom sa prelieva na tom mieste. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Prosím pokoj. Pokoj. Pokoj a dotyk a uzdravenie na celé telo. A na dušu a na duchu. Halleluja. Si dobrým Bohom. Dobrým Pánom. Ďakujem Ti, Ježiš. Staneme sa Tebe učeníky a preber nás. Ukáž nám, Bože. Ukáž nám, Duchu Svätý, že Tvoje veľké pomazanie stojí za to. Ďakujeme Ti, Ježiš. Cítime, Bože, Tvoju atmosféru. Tvoju vôľu. Tvoje Bože dotyky. Halleluja. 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 Sláva Božia. Halleluja. Halleluja. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Duchu Svätý, mocný mene Ježiš. Duchu Svätý, na tom mieste Ti dám slávu, Otec. Duchu Svätý. Duchu Svätý. Ako ťa vítam na tom mieste. Aký si požehnaný, Oče nebeský. Chválim ťa. Chválim ťa. Chválim ťa, ľudia. Nedivte sa, to je prítomnosť Ducha Svätého. Vážne tu dobre máme šúc od kepeno Ježiš. Halleluja! On je ten Boh, on je ten dobrý Boh, ktorý ťa dnes chce požehnať. Mocno mene Ježiš, požehna ťa Boh. Mocno mene Ježiš, Ježiš je Pánom a lekárom nad tvojim životom. Či je to už čo? Ježiš vie od teba. Ježiš je Pánom, Ježiš je láskou, Ježiš je zdrojom a životom. Sláva Bože na tom mieste. Duchu Svätý sa dotkne.
zalieva. Nech tvoja moc ju zaobťaží, Bože. A kde síla, Bože. A kde moc tvoja, nech sa stane tvoja voľa. O, Duchu Svätý, preber ju, Bože, preber ju, Bože, nech sa stretne s tebou. Nech sa stretne s tebou, Bože. Nech sa stretne s tebou, Bože. Nech sa stretne s tebou, Bože, na tom mieste. Áno, Bože, nech sa stretne. Áno, Bože, nech sa stretne. My vieme, Bože, že nie sme sami, si s nami. A my si tu, Bože. Bo tá rodinka je požehnaná so Svätým Duchom. Nech prijímajú lásku Kristovu, Bože. O, Duchu Svätý, aký si dobrý Boh. Ako vieš dávať dobré veci. Dobré veci. Dobré veci. Dobré veci, Bože. Ducha Svätého. Neuhas Ducha Svätého. Príjmaj. Neuhas. Príjmaj. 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 On je ten dobrý. On je ten dobrý. On je ten dobrý. Príjmaj. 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 On je ten, ktorý vie, čo chceš. On je ten, ktorý zaoblieva. Príjmaj. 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 O, Duchu Svätý. O, Duchu Svätý. O, príjmaj. O, Bože. O, Bože. O, ďakujeme, že hroka je prázdna. Ďakujeme, že kameň je odvalený. Poďte sa pozrieť. Poďte sa pozrieť. Poďte sa pozrieť. Hroka je odvalená. Halleluja. O, halleluja. Halleluja. O, halleluja. O, halleluja. Mocą Bożą. Mocą Bożą. Mocą Bożą. Mocą Bożą. Mocą Bożą. Mocą Bożą. Mocą Bożą, proszę. O, halleluja. O, halleluja, Boże. Hroka je prázdna. Duch Svätý koná skrze Ducha moci. Halleluja. Ducha Svätého. O, nediv sa. Nediv sa. Nediv sa. Neboj sa. Neuhas Ducha. Daj Bohu slávu. Daj Bohu slávu. Neuhas sa. O, halleluja. O, halleluja. O, Duchu Svätý. Zmocni sa, Duchu Svätý. Zmocni sa na tom mieste. O, Duchu Svätý, si na tom mieste. Vítam ťa. Vítam ťa. Vítam ťa, mocno vedieš. Vítam ťa. Si Pánom. Si Pánom. Si Pánom. Si kráľom. Ukáž sa, Bože, že nie je sama. Ukáž sa, že ty si Pánom. Mocno vedie Ježiš. O, halleluja. Ja verím, že hroka je prázdna, ale Ježiš náhle teba mňa. Ja verím. Ja verím. Mocno vedie Ježiš. Boh je Bohom. Boh je divý zázrak. Neboj sa, nediv sa. Neboj sa, nediv sa, mocno vedie Ježiš. Halleluja. Boh je Bohom. Sila Boha Ducha Svätého. O, Duchu Svätý. Príjmi nás Boha. O, Ducha Svätého. Príjmi nás Otca, Syna, Ducha Svätého. Moci Krista. Moci krvi Baránkovej. Sloboda. V mocnom mene Ježiš Kristus. Je teraz sláva Božia na tom mieste. Boží dotyk. Boží dotyk. Boží dotyk. Boží dotyk. Boží dotyk. A je tu na tom mieste. Halleluja. Halleluja. Nestaň sa sám seba. Staň sa pre Ježiša. Staň sa pre Pána Ježiša Krista. Ľudia. Ježiš je živý. Ľudia. Ježiš je alfa i omega. Ježiš je počiatok i koniec. Halleluja. Halleluja. On nikdy neprestával robiť divy. On stále robí až do teraz. On stále robí až do teraz. A je chvála i sláva. Halleluja. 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 Svätý Otče. Halleluja. Mocno mení Ježiš. Halleluja. Halleluja. Sláva Bohu, daj Bohu potles. Halleluja. Sa divíš. Halleluja. Beda tomu, kto by padol živému Bohu do rúk. Beda tomu, kto by padol Bohu živému. Pretože je dnes čas, aby si bol pripravený skrze jeho Božú moc. Ak si tu na tom pripravený, to nie je koniec. Vážne ti o vás.
neviditeľné, ale všetci hore. Všetci dýchnite. Duchu Svätý, posieľavaj svoju vlnu na tom mieste. Posieľavaj svoj Boží dotyk na tom mieste. Posieľavaj aj zádu tvojho mocného ducha na tom mieste. A posieľavaj svoju moc, Bože. Posieľavaj i tvoju lásku na tom mieste, Bože. A prepál každý jeden život mocno mene Ježiš. O Duchu Svätý, prepál Bože s olejom pomazaním, oheň Ducha Svätého. Nech Duch Svätý koná mocne, aby ľudia sa stali slobodní. Duchu Svätý, halleluja, halleluja. Polož si tvoju ruku tam, kde ťa boli, rýchlo. Polož si tvoju ruku tam, kde máš potrebu. Halleluja. Drahý Oče nebeský, ja ťa chválim na tom mieste. Buď vítaný, Oče nebeský. Prosím, drahý Ježiš, aby si sa dotýkal každého jedného tela tam, kde je potreba. Či je to noha, či je to hlava, či je to črevo, či je to neviem čo, epilepsia, či je to nádor. Ja mocno mene prehlasujem dotyk Boží, mocno mene Ježiš. A uzdravenie mocno mene Ježiš. Nech sa stane tvoja voľa. Aby to bolo zázrak na svedectvo Pána Ježiša Krista. Sláva Boží na tom mieste. Nech Duch Svätý je dnes Pánom a kráľom. Aby neobťažoval nikoho, ale by každého zachraňoval. Zachraňoval každého, ktorý je tu. Halleluja. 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 Chcem sa ešte modliť. Som ešte neprestal. Duch Svätý mi niečo vkladá. Duch Svätý mi niečo ešte hovorí. Halleluja, Ježiš. Halleluja. Držte sa všetci, prosím. Ako jednota budem to uzatvárať v moci ohňa. Držte sa, prosím. Halleluja. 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 Oheň, oheň, oheň. Halleluja. Ja prosím, mocno mene Ježiš, aby plámeň z neba sa vylevala do teka Pána Ježiša Krista. Aby plámeň mene Ježiša Krista sa vylevala na tom mieste. Sláva, aby plámeň sa vylevala, aby Ježiš bol oslavený, aby Kristus bol oslavený. Sláva, daj Bohu slávu, Ježiš je víťaz, Ježiš je víťaz. Sláva Bohu na tom mieste. Oheň, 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 energia, oheň, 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 oheň na všetkých, ktorí sú tu. Prepálená církev s Duchom Svätým. Prepálená Duchom Svätým. Halleluja. Prepálená církev. Prepálená církev. Církev ohňom Duchom Svätým. Halleluja. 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 Ešte Duch Svätý chce niečo konať. Ešte Duch Svätý chce niečo konať. Halleluja. Halleluja. Skloň svoju hlavu. Skloň. Halleluja. Halleluja. Drahý Oče nebeský, ja prosím, aby si každý jeden duch tu vydržal. Aby bol vydržený v nebi. Aby pozerali sa na dobré veci. Aby boli v nebi každý duch. Aby zostúpil zase ten istý duch a hovorili a počuli a svedčili to, čo ty si povedal, Ježiš. Na tom mieste nech naše hlavy sú požehnané. Nech naše srdce sú uprostred Pána Ježiša Krista. Je oheň a pokoj a vôľa a láska a bázeň a prítomnosť a nadprirodzená Božia moc. Nech sa prevalí mocou Ducha Svätého. Halleluja. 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 O, Duchu Svätý.